Ak chceš v roku 2025 začať podnikať, zabudni na klasické rady typu nájdi si medzeru na trhu alebo naskoč na trend. Podnikanie v roku 2025 už nie je len o tom, čo robíš. A rovnako ani nie je len o tom, čo vieš. Ale čoraz viac je o tom, kým si. A práve to ti dnes chcem ukázať. Ale poviem ti to na rovinu. Ak hľadáš skratku k rýchlym peniazom, toto video nie je pre teba. Ale ak hľadáš zaručený spôsob, ako vybudovať impérium, pozeraj ďalej. Ukážem ti 3 úrovne podnikania podľa 3 modelov nášho života, ktoré som si sám prešiel. Od chalana, ktorý robil čo vedel, až po muža, ktorý sa stal svojím podnikaním. Od zárobku 300 eur mesačne až po viac ako 1000 eur za hodinu. Prvá úroveň, podnikanie ako služba. Dostávaš peniaze za to, čo robíš pre druhých. Tvoje prvé podnikanie ťa má naučiť, nie ťa okamžite spraviť milionárom. To je tvoj štart, to je tvoja škola. Tu sa učíš predávať, komunikovať, doručovať produkt alebo službu. Uvediem 2 príklady. Jeden mužský a jeden ženský. Mužský príklad, marketing. Začneš ako freelancer. Spravuješ sociálne siete, tvoríš grafiky, robíš to, čo klient potrebuje. Zarábaš za svoj čas, energiu a šikovnosť. Máš pár klientov, niečo ti to dá, niečo ťa to naučí. Ale stále si len ten, čo robí. Ďalej ti dám ženský príklad. Upratovanie. Možno si mamička alebo žena po rozchode a potrebuješ sa znova postaviť na nohy. Chytíš handru a ideš upratovať niekomu byt. Si v teréne. Pracuješ. Zarábaš za to, že niekomu vyriešiš jeho problém. Si platená za službu. Za to, čo robíš. A to je v poriadku. V tejto fáze zbieraš skúsenosti, sebavedomie a spoznávaš realitu trhu. Tu ešte nie si expert, ale si už niekto, kto začal. Druhá úroveň, podnikanie ako expertíza. Tu dostávaš peniaze za to, čo vieš. Tvoje zručnosti rastú, zbierajú sa výsledky, referencie, know-how. Tvoja hodnota už nie je v hodinách, ale v odbornosti. Ako muž si sa posunul z freelancera na všetko k marketingovému stratégovi. Už netvoríš obsah, tvoríš kampane. Zarábaš za to, že vieš, čo funguje. Prinášaš výsledky. Tvoje konzultácie stoja stovky eur. Vieš čítať čísla, nastavuješ stratégie. Ľudia ťa už neberú ako nástroj, ale ako mozog. Dokážeš prinášať inovatívne riešenia, za čo si aj patrične ohodnotený. Ako žena si sa posunula z bežnej upratovačky domácnosti na expertku na poriadok. Už neupratuješ ako kedysi. Vieš si poradiť s extrémnymi prípadmi. Používaš prírodné prostriedky, minimalizmus, systém zón. Možno napíšeš svoj e-book, robíš workshopy. Ľudia si ťa nevolajú preto, že si lacná. Volajú si ťa, lebo si dobrá. A dokážeš vyčistiť aj to, kde iné zlyhávajú. V tejto fáze zarábaš viac. Ale čo je dôležitejšie, začínaš sa stávať niekým iným ako na začiatku svojej cesty. Tretia úroveň, podnikanie ako identita. Dostávaš peniaze za to, kým si. Tu sa tvoje podnikanie už nedá oddeliť od tvojej identity. Nie si len expert, si značka, si energia, si magnet. Ako muž si sa z marketingového stratéga posunul na lídra v marketingu. Už neriešiš len reklamu, riešiš ľudí, smer, filozofiu. Máš svoj podcast, mentorské programy, zdieľaš víziu. A ľudia ťa sledujú preto, že si to ty. Ako žena si sa z expertky na poriadok posunula na mentorku čistého priestoru. Už neupratuješ, tvoríš systém, školíš ďalšie ženy, staviaš komunitu. Tvoja značka je tvoj hlas, nie služba. Pomáhaš iným postaviť sa do sily cez poriadok a čistotu. V tejto fáze neexistuje finančný strop. Nezarábaš za hodinu, zarábaš za energiu, ktorú vyžaruješ. A presne túto cestu som si prešiel aj ja. Moje prvé podnikanie ma naučilo prežiť. To druhé ma naučilo rozmýšľať. A to tretie ma naučilo byť. Takže ak si dnes na začiatku, nehľadaj ideálny produkt. Hľadaj ideálnu verziu seba, ktorou sa staneš v procese. Začni tým, čo máš. Pomôž ľuďom, uč sa, pozoruj. Potom začni byť expert. Zúž zameranie, získaj výsledky. A potom buď ty ten alebo tá, kto už nehrá hru, ale nastavuje pravidlá. Ak chceš, aby tvoja cesta nebola len o peniazoch, ale aj o sile, o poslaní a o slobode, klikni pod videom a poď do kruhu tých, ktorí sa už nepýtajú, čo majú robiť, ale kým sa majú stať. Vidíme sa tam, v mojom vnútornom kruhu elity.